350, no, 400, počítame. 450, skoro 500 eur. Tie deti budú mať normálne 10. Vianoce. Tak. Dobre, Bibi, zoberieme deti nazad do škôlky, no. Prídu po nich rodičia o chvíľu, Meca berem domu ja, hej? Meco, jaké plinie dneska po naučenie? Keď niečo predávam, musí to mať príbeh. Výborne. A ďalšie ponaučenie, Meco, kvôli marži pod 300% sa ani nevstáva. Pod 400%, nie? No, ty čo tu robíš? Bráňo? Meco, chod sa hrať na dobu. Chod. Utekaj. Chceme toka. Poď. Chod. Bola tá vaša Bibi? Hej. A textová kráľovná, ktorá to dotiahla až do Amsterdamu. Hej. Ja som si myslel, že ju tu už nikdy neuvidíme. Ty, a čo vlastne ona dokázala také zvláštne? Dokázala dať svojej latexovej show príbeh. Dokázala dať príbeh aj celkom obyčajnej fajke. Ako chceš rozprávať príbeh pri fajke? Pantomimicky, nie? Ako pantomimicky? Daňo, ser na to! Bibi je ozajstná dáma a legenda, pani Šľapka. Tak to nekaz takýmito rečami, hej? Otci, potrebujem odniesť prachy do detského domova. A vôbec asi nie je dobré, aby si sem vodil tohto. No čekaj, však my si pomôžeme. Akože ty si myslíš, že chceme ukradnúť späť neži pre dzeci. Ja, filantrop. Však bordel je vlastne tyž detský domov. Presne. Na co ste tu prišli? Kúkaj. Ja znám, že si tu na prácu v škôlke veľmi zamilovala a je tu šanca na veľkú expanziu. Ja to asi ani nechcem vedieť. A prečo sa s ním vlastne bavíš a rozmacili celý bordel? Šlapky odchádzajú, šlapky prichádzajú a niekedy treba ťahať za spoločný povraz. V Prahe je bordelová revolúcia. Všetko je zakázané. Kurvy šikanujú klientov. Dokonca oni sami určujú, čo môžeš a čo nie. A my sme kúpili na polovicu 4 pražské bordely. Bude to franšíza. Mekač pre tvojho vtáka. Samozrejme, že pražskí chlapi nemôžu vykrikovať, ako ich tie slniečkárske bordely serú. Privežeme našo kurvy, nie? Ktorí ešte majú nejakú morálnu česť a neutoria blúdy, že kurvu si musí zaslúžiť. No a preto my založíme normálne bordely, založené na tradičných hodnotách. No ale samozrejme, nebudeme lacní. Vzhľadom na to, že v Prahe budeme ako by proci prúdmi, znaš? A tu nejde o peniaze. Samozrejme, že nejde o peniaze. Tu ide o morálne hodnoty bordela, nie? O základné princípy. Nenechávaš sa buzerovať o člapkoch. To si už môžeš rovno zapíchať si doma, nie? Znáte co? Idem, mám babysitting. Veľa šťastia v Prahe. No, ukáž, ako som sa učil. Nope.